Veľmi ma zaujalo toto ovocie, ktoré sa dá kúpiť v čínskych supermarketoch, pretože na prvý pohľad vyzerá ako také mini jablčko. Avšak v skutočnosti sa jedná o druh hlohu, ktorý sa tu v Číne pestuje hlavne v tých severných provinciách. Tento je konkrétne z provincie Hebei a tu v Číne má veľmi široké využitie, tak môže sa napríklad konzumovať aj takto čerstvý. Avšak používa sa aj na výrobu rôznych omáčok, sirupov, cukroviniek alebo čaju. A taktiež sa využíva v tradičnej čínskej medicíne ako pri liečbe napríklad tráviacich problémov alebo ako podpora činnosti srdca a ciev a taktiež na také celkové posilnenie organizmu. Keď sa pozrieme na jeho prierez, tak vidíme tam, že sú tam kvostky, teda okolo nich je dužina. No a čo sa týka chutí, tak je síce trochu kyslastá, ale môže byť veľmi osviežujúca.